No, podľa mňa tam sa dostali dosť vysoko aj policajti. A ja by som povedal, že nezaslúženie. Zažil som jedného policajta pred 2 dňami. Bývam na ulici, kde sú bankomaty a zákaz zastavenia. Tak jeden pán samozrejme zastavil pred bankomatom na mieste, kde je zákaz zastavenia, a hneď za ním prišli policajti. Ten pán vyberal peniaze, policajt sa postavil 3 metre za ňo, odkašľal si, a keď sa pán otočil, tak mu povedal: vyberte viac. Ha, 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 ha.